Všetci sme čiastočkami jediného Boha. Pochopiť túto vec bola pre ľudstvo cesta dlhá. No teraz to isto vieme, že nás táto iskra vieme, tak už len rozdúchať ju je naša úloha. Naša úloha. Vesmírne tajomstvá sa nám odkrývajú, spievajú pravdu jedinú. Na Zemi a aj v celej galaxii stvoríme jednu rodinu, veľkú rodinu. Spojení srdcami konáme všetko verno a v čistom vedomí zaspievame